pozor na žetóny. Žetón a nekúš ty, patvara! Poď sem poď. A oddychuj. Aj ja si oddychnem. Začalo to všetko na povrchu mŕtvého mora. Môj predok spustil taký nárek, že sa tam dodnes tuční turisti chodia kúpať, tučné Nemce. Taký blahodárny účinok má tá vyplakaná soľ z očí na ich tučné turistické telá unavené teplo. Áno, je to tam. Čo sa teraz chceš? Žetón? Počkaj. Strašne veľa žetónov to stojí. Tady. Nekúš, ty! Potvora. No. A moji predkovia, jeho deti, zistili, že taký tanec, či plač, to je veľký biznis. Založili firmu Tanec nad plačom SRO, slzy rumázganie o plač.